Ja som sa chcel opýtať, ideme zo stretnutia na Univerzite Pavla Jozefa Šafárika, sme na Prírodovedeckej fakulte, kde prebehlo stretnutie študentov, ich učiteľov a učiteľov zo základných a stredných škôl a boli tu učiteľia z rôznych univerzít a fakult. Aké máte z toho dojmy? Ako sa vám to tam pozdávalo? No tak hlavný dojem, ktorý som vyslovil aj tam, že som rád, poviem to vulgárne, že nie ste státo, že nenecháte so sebou robiť kto čo chce a že sa teda ozývate. Hej. A tam ste sa vo svojom prejave vyjadrili aj k školstvu. Porovnávali ste, ako to bolo v minulosti a dnes. Aký je teda, ako by ste zhodnotili školstvo dnes? No školstvo je vo veľmi zlom stave, hej. Žiaľ Bohu, je tam veľká heterogénosť, našťastie, že sú výborné školy, ale sú školy veľmi zlé. Hej, takže nechcel by som tým urážať tie, ktoré sú naozaj dobré. Hej. A vôbec ten systém, ktorým sú riadení, je nemožný. Ja sa dívam viacej na vysoké školy, tam je situácia taká, že všetci sú v jednom vreci. Hej. A to sú 2 triedy rozdiel v kvalite. A ja neviem, my sa hanbíme za to, aby sme boli vysokou školou, ktorá poskytuje vzdelanie a nerobí svetovú vedu. Každý robí svetovú vedu, klameme ako sa dá. Mnohí ľudia teraz hovoria, že ten štrajk, ktorý je, jednak nemá šancu nič dosiahnuť. Ďalšie hlasy, ktoré sa ozývajú, sú, že tento štrajk je spolitizovaný a že tie požiadavky sú nereálne. Čo vy si o tom myslíte? No, k tomu sa nebudem vyjadrovať, že či sú reálne alebo nereálne, nebudem kaziť ilúzie, hej. A čo sa týka spolitizovania, tak toto pokladám za nezmysel. Pretože v podstate, čo je to politika? Moc, nie? Moc a s tým spojené činnosti s mocou, hej? No a vy proti tomu protestujete. Takže ste politicky a priori, hej? Tu by malo význam, alebo mohlo by byť nebezpečné, keby niekto povedal, že vás nejaká strana k tomu dohnala. A to nie, hej? Stranická politika, to je niečo iné. Ale ja si myslím, že politika je to a priori, tam netreba o tom diskutovať. Čo hovoríte na to, že učitelia boli nútení použiť tú krajnú formu, že išli do štrajku? No tak žiaľ Bohu, dlho sa to ťahalo, viete. Chýba nejako v slovenskej inteligencii jedna trieda, jedna generácia. Hej? Naša generácia po revolúcii, my sme bojovali, keď už s nikým iným, tak s Mečiarom, ťažko. Hej? A to bolo množstvo ľudí, my sme sa poznali a protestovali nezávisle, protestovali spolu, hej, a myslím si, že sme niečo dosiahli. Po našej generácii chýbala ďalšia a skončilo to prázdnotou. Hej. Že si moc robila, čo chce, nikoho nič nezaujímalo. Áno. A tým pádom ma veľmi teší, že ďalšia generácia sa ozýva, že jej to nie je ľahostajné. Prosím vás, ja dúfam jedno, že vaša generácia príde k voľbám, že nenechá rozhodovať o svojej budúcnosti niekomu inému. To nie je argument, že môj jeden hlas nezaváži. Zaváži. Dohromady, hej. A ak by ste vedeli nejakým v skratke vašu víziu alebo budúcnosť načrtnúť, ako by mohol vyzerať v budúcnosti školstva, alebo čo by prospelo tomu, aby sa veci zmenili a zlepšili? No, viete, keby som vedel, tak by som to už bol dávno pretláčal, lebo bol som v pozíciách, kde som mohol do všeličoho zasiahnuť, hej. Takže nevidím jednoduché riešenie. Ja si myslím, že skôr je to v inom. Spoločnosť je skorumpovaná. U nás, povedal som, všetko sú peniaze a z toho vyplývajúca korupcia. A to sa odráža aj vo školstve. V školstve, kým sa
tohoto nezbavíme, tak nezlepšíme ani školstvo. Nejaký odkaz pre študentov?